Čaute u môjho ďalšieho videa a dneska si ukážeme trailer na Chapter 6 Season 2. Takže sa pripútajte a ideme na to. Teraz budeme iba pozerať a potom si to preberieme viac uhliadne. Viac detailne. Takže teraz si to ideme prebrať viac detailne. Takže tu vidíte Zlatú horu. To bude podľa mňa Midasová krv z toho malého live eventu. Ďalej tu máme banku. Budú tu aj nové vozidlá. To vyzerá jak nejaký terén, ako toto vyzerá jak nejaké normálne auto. Ďalej. A táto sezóna bude okolo lúpictvo a sa mi zdá, že toto zbraň tu už niekedy bola. Budú tu aj stick bomby a lama bude tiež. Budú tu aj doly. Pekne to vyzerá. A tu je to tiež pekné, lebo tu na zemi sú malé kamienky zlata. Zdá sa mi, alebo tam boli nové zbrane. Tu bude normálna pumpa a tu bude spamovacia zbraň asi. Arkačko, brokovnica. Tu je tá spamovacia zbraň. Podľa mňa s pravým budete streľať ako brokovnica a s ľavým budete jak arkačko. Aj nová railguna tam bola. Aj nová dvojhlavňová brokovnica. Na vlaku bude aj tureta. To arkačko už tu bolo? Hej, asi tu bolo. A to snajperka určite není z Chapter 5. To sú tie stick bomby. A bude nový medailon v podobe uhorky. Tu bude nová zbraň. A tu bude rieka. Tu bude zlatá rieka. Tu bude, tá zlatá rieka, podľa mňa ona bude vytekať z tej hory. A tu bude tunel do tej hory. Tu bude aj nová lokácia. Budeme tu mať aj nové gangy. Ako postavíme. Budeme tu mať aj nové postavy.
Takže prešli sme to. Vyjde to 21.2.2025. To je piatok, čo je zajtra. Ten vlk bude podľa mňa nový boss. Tu je to baranidlo, čo bolo v nejakej kapitole. Tu vidíme arkačko. Tu sú dvaja lupiči, jeden má zbraň a tu sú kocky zlata. Aj nové mince tu asi budú. Tu je tá tureta. Ďalej. Ale ten Midas tu mal strašne málo miesta. Kde bol? On bol... Tu. Kde bol s tou dvojhlavňovou brokovnicou. Tu je ten nový ninja. Takže som rád, že bude nová kapitola. Čaute, dajte odber a like. Čaute. No dneska to bude všetko.